tomu, že sme sa začali presadzovať v rámci celého Československa, dokonca aj tým, že slovenskí pretekári získavali medaile, tituly majstrovské v rámci celého Československa, ako som už spomínal. Valos, Štefaník, Buvala, Špak, Findura, Marx, Balážik. Samozrejme, jedna z najväčších esorov bola Jasenčáková. Tak ja som po víťazstve na majstrovstvách Slovenska v roku 1974 bola zaradená do širšieho reprezentačného družstva juniorov ešte ako veľmi mladý a začínajúci pretekár, keď som ešte ani veľmi nevedela, že čo to vlastne so mnou robí ten šport a jak sa tie sane ovládajú. Zúčastnili sme sa sústredenia širšieho reprezentačného družstva juniorov v Mariánskych Lázniach, kde bol aj ako tréner pán Dušan Činčár. A to bolo veľmi bolavé sústredenie. Skončila som tam teda s mnohými modrinami, aj s monoklom pod očami. Ale bola to tvrdá, dobrá škola, kde som sa naučila tie sane riadiť, ovládať ich. A potom ďalšie také veľmi dobré sústredenie bolo už v bývalej NDR na dráhe v Oberhofe, kde sme na úvod strávili 2 týždne. Mohli sme tam trénovať, mohli sme zase sa učiť na umele chladenej dráhe jazdiť a tam si pamätám, v tom čase som mala svoj prvý osobný rekord zámskeho štartu 47,1 sekundy a môj rekord najlepší z tých mojich najlepších čias bol 42,05 sekundy. Takže asi tak sa to sánkovanie posunulo aj vlastne tá moja výkonnosť s rozdielom viac ako 5 sekúnd. Bolo to trošku uvoľnenejšie. Nebolo tam také napätie. Dneska sa súťaží tak nejak veľmi vážne. Samozrejme umiestniť sa na takých miestach, aby sa človek prebojoval do reprezentačného družstva je dnes veľmi ťažko a vtedy sme boli takí, myslím si, taký viac kamarátskejší, taký uvoľnenejší, takže veľmi rád som chodil na preteky, ktoré boli po celom Československu, vtedy bolo viacej dráh, bolo veľa družstiev. Súťažili sme samozrejme viacej s českými družstvami, ale myslím si, že sme sa nestratili, získali sme dokonca aj tituly majstrov Československej republiky a rád na tie časy spomínam a myslím si, že to tým mladým trošku aj chýba dneska. Myslím si, že sme v tom vývoji nezostali stáť a nezaspali sme na Vavrínoch, pokračovali sme ďalej. Za tie dlhé roky sa tá práca prejavuje už aj vo výkonnosti súčasného reprezentačného družstva. V seniorskej reprezentácii máme momentálne veľmi dobrých pretekárov, ktorí sú schopní konkurovať svetovej špičke. Zatiaľ v 2 disciplínach, to je disciplína jednosadlových saní mužov, kde Jaroslav Slávik tohto roku, myslím si, že dosiahol veľmi pekné úspechy, skutočne umiestnenia. Všetky umiestnenia na všetkých svetových pohároch, na ktorých štartoval, boli do 20. miesta a umiestnenia 11. miesto, 12., 13. a potom vyvrcholenie na majstrovstvách Európy 8. miesto, kde štartovali aj zahraniční pretekári, teda myslím pretekári zo zámoria, z Japonska, Kanady, Ameriky. Je vynikajúci úspech. No a záver sezóny, 2. miesto na hrách dobrej vôle, ktoré boli v Amerike, v Lake Placid, tak to bola taká krásna bodka za jeho sezónu. Chlapci jak Lubomík a Walter Marx, ktorí jazdia aj jednosadlové, aj dvojsadlové sane, takisto sa presadzovali dokonca aj do prvej 20-ky vo svetovom pohári a v súťaži dvojsadlových saní dosahovali takisto veľmi pekné umiestnenia 10., 12., 11. Takže to sú výsledky, ktoré sú skutočne vynikajúce. V kategórii žien nám ešte chýba Marienka Jasenčáková, alebo teda jej taká nástupkyňa, ktorá už by teraz dosahovala také výsledky, ale máme momentálne
veľmi dobré dve dievčatá, ktoré myslím si, že sa presadia takisto v tej svetovej špičke postupne. Vychovať sánkara to je dlhoročná záležitosť. Každý dobrý sánkar má za sebou dlhé roky jazdenia, aby získal tie skúsenosti a aby bol schopný bojovať o tú špicu. A ako všetci vedia, u nás sa bojuje o stotiny sekundy, prípadne o tisíciny a tam už teda je potrebné mať ozaj veľa skúseností, okrem teda samozrejme veľmi dobrej kondície a veľmi dobrého materiálu. Ivona, Iveta, aby ste, tam sa zastavíte pod 13. Pod 13. 13-14 tej rovinke zastavíte. Tieto deti sú vyberané už na konci 4. ročníka na základe špeciálnych testov motorických a potom podľa ich záujmu rodičov, ich predpokladov sú rozdelené pre jednotlivé športy. Na sankovaní potom ďalej pokračujú vlastne od 5. triedy, kedy majú v rámci vyučovania 6 hodín tréningu. Učím telesnú výchovu a tým pádom ich mám vlastne pod palcom a takým spôsobom nejakým z telesných výchov povinných si tie deti beriem, také lepšie, zdatnejšie, ktoré by sa pre tento šport hodili. Ako v každom sektore aj nám chýbajú peniaze, takže by nás veľmi potešili lepšie materiálne podmienky, potom veľmi veľká suma peniazy pre opravu dráhy, ktorá je veľmi stará vlastne a náklady, ktoré boli, nestačia na celú dráhu, je polovička dráhy úplne opravená, ale ešte druhá polovica veľmi potešila. Verím tomu, že pokiaľ by sa podarilo skvalitniť hlavne sankárskú dráhu Tatranskej Lomnici, ktorá žiaľ v rokoch, začiatkom 90. rokov doznala hlboký úpadok v rámci toho, že došlo k rozobratiu dráhy, rozkradnutiu káblov, rozkradnutiu zariadenia, rozbitie zariadenia. Čiže stalo by to isté v niekoľko investícií, ktoré by bolo treba, aby táto dráha sa dala do takého stavu, aby bola možná skýtať, dávať šancu týmto mladým pretekárom výraz na tej dráhe, znova na tú kvalitu, na ktorú sme boli zvyknutí. Tešili sme sa veľmi svojho času, keď Poprad Tatry kandidoval na usporiadanie zimných olympijských hier v roku 2006. Tam nám skrsla taká malá nádej, že by mohla byť postavená umele chladená dráha vo Svite na kopci Baba, ale žiaľ neprijal nám osud, dostalo to Torino. Ale aj napriek tomu my funkcionári vložíme do toho všetko svoje úsilie, aby ten sankársky šport išiel ďalej. Úspechy sa dostavujú, myslím si, že mám dobrých nástupcov. Verím tomu, že pokiaľ to pôjde takto ďalej, že sankársky šport na Slovensku nevymrie, ale že sa teda presadí na tej špici aj medzinárodnej špici a my im budeme všetkým fandiť a pomáhať.